Zavolajte sama! Zavolajte požiarníka sama! Tam, kde má byť. RTVS uvádza animovaný film Veľký požiar v Pontypandy. 7 minút to je čas, aby všade prišiel včas. Kdekoľvek sa pristaví, každý z mesta ho rád pozdraví. Jeho superauto sám príde všade včas. Bez problémov ochrání od ohňa či záplavy. Lebo pozná každý dom, každé dieťa, každý strom. Kdekoľvek sa pristaví, každý z mesta ho rád pozdraví. Jeho superauto a sám príde všade včas. Požiarník sám.